Keď dnes prišiel môj priateľ prvýkrát k nám domov, nikdy by ma nenapadlo, že mi bude trvať večnosť, kým mi ostrihá nechty. Okamžite som vytiahla nový elektrický pilník na nechty. Tento elektrický prístroj kombinuje funkciu strihania a brúsenia v jednom, kompletná údržba nechtov. Ľutujem, že som si ho nekúpila skôr. Pozor, seniori nad 50 rokov. Nechty hrubnú a tvrdnú, ťažko sa strihajú a ľahko sa pritom zraníte. Nechcete obťažovať deti, ale sami si neviete poradiť. Tento pilník funguje inak ako bežné kliešte, používa vysokorýchlostné zliatinové čepele na jemné brúsenie, stačí priložiť necht k čepeli a jemne posúvať. Dokonca aj hrubé nechty na nohách sa dajú ľahko spracovať. Zakrivená hlava je bezpečná a zadný záchytný kontajner zbiera všetky ostružinky, stačí nakloniť prístroj a vysypať, umiestnite prst a získate hladké, zaoblené nechty. Bezpečné, nepoškodí pokožku, žiadne zranenia. S týmto elektrickým prístrojom sa všetkým týmto problémom vyhnete, vstavaný odklzový zásobník zachytáva všetky ostrapky. Ideálny aj na cestovanie, doprajte ho seniorom alebo deťom doma.